A teraz prichádza k ledu našej dielne jeden z najlepšie oblečených ľudí na svete, Michal! A dozvieme sa, prečo je to jeden z najlepšie oblečených ľudí na svete. No, to je veľa vecí. Ak šaty ozaj robia človeka, tak potom si musíte myslieť, že som vám prišiel predať hormonálnu antikoncepciu. Jedz, modli sa, pracuj. Ale nie, vážne. Asi mi neuveríte, ale toto oblečenie je veľmi pohodlné. A má aj kopu iných výhod, hlavne pre nás, priestorovo výraznejších. Nohavice s vysokým pásom zoštíhľujú. Ale nie je to vždy jednoduché. Zohnať vintage kusky na Slovensku je problém. Väčšina skončila na smetisku, alebo ich zožrali mole, alebo ich rovno pochovali s detkom. Takže častokrát nezostáva nič iné, ako si šiť vlastné veci. Ja už sa v tom postupne zlepšujem, ale stále mi strašne rýchlo strpne noha. Totižto ja mám ten šlapací stroj Zinger, čo prababka v 47. vymenila za kravu. No, to, že pracujem v múzeu, tiež nie je úplne ideálne. Je tam síce strašne veľa dobrých fashion inšpirácií, ale nemôžem si ich zobrať domov. Ale chodím aspoň občas do depozitára textilu, si ich vyskúšať. Ale nebol som vždy takýto. Keď som bol tínedžer, bol som metalista. Jediná povolená farba v mojom šatníku bola čierna. Máme to vyhovovalo, lebo to uľahčovalo triedenie pri praní. A k čiernym veciam, pravda, že patrilo veľa kovu a ťažkých vecí. Ťažké topánky, ťažké prstenie, ťažké reťaze, ťažké závislosti. Keď som si obliekol tento outfit, hneď som mal ku niekomu priebať. Šaty asi ozaj robia človeka. Utvrdil som sa v tom na párty u kamarátky, keď som sa ogrcal od hlavy až po pety a musela mi dať oblečenie jej brata. Stál som tam pred postelou, iba v trenkoch a čumel som na tú batikovanú ohavnosť. Ale nebola iná šanca a možnosť. A ako som si obliekal to vyťahané pestrofarebné tričko, zrazu som pocítil niečo nové. Láska... Sakra, fakt potrebujem objať nejaký strom. Tak som išiel. Prepáč môj, už na teba nebudem cikať. To bol ten deň. Otočka o 180 stupňov. Čiernu v šatníku nahradila dúha. Mama zúrila. Triedenie pri prajni bolo úplne dojebané. Nakúpil som si farby na textil a batikoval som, až kým výsledok nevyzeral ako brutálna zrážka kamionu s jednorožcom. Ale aj tento štýl som bol nútený opustiť. Totižto vždy po tancovaní na kvetnatej lúke som dostal anafylaktický šok. A to mi prišlo ako dlhodobo neudržateľné. Niekedy zablúdim aj do stredoveku, ale iba tak rekreačne. Mám všetko. Bruchy, nohávy, kapucňu, tuniku. Oni mali oblečenie zložené zo strašne veľa vecí, niečo ako delená strava. No. Ale je to super sranda. Vyobliekať sa, robiť remeslá, upalovať čarodejnice. Počkať, ja som si teraz vlastne niečo uvedomil. Ja si cestujem v čase. Niečo ako Benjamin Button, ale úplne inak. Ale dúfam, že sa zastavím, lebo budúci rok dojdem inak na letá iba s pesným klinom a huňou okolo vajec.